To je poriadne, ne? Ty kokso. Neznesiteľne. Už dva dní v bazéne sme doma. Hej? Máte bazén, ne? Všetko sa naštartovať, nemáme ho my. Každá strana musí sa. Hej, prežo. Nevieš, že tady vyjde lepšie. Dneska len slušne, hej, žiadne tie extrémy, hej. Ty? Hej, ak si išiel domov, pozriem na švedinu, že dúfam, že neprijem zlou hlavu. Áno, nie. Ja by si prišla aj na vodu sa mi, ale si bola už toto vystrašená dosť, ne? Nie, v pohode. V pohode, hej. Máš, čo ti dám? Bielu, môže byť biela. To je jedno. Tak, aby sa mi potýval už takú ľahku. Čiže to kryje. Keď ich aj natočím, mám udačiť, ale do dvoch hodín sú rovne, veď? Hej? Mhm. Krička, ten klíč. Áno. Môže byť? Mhm. Hej. Rozvidelné filmy, povinné. Tak na strechu dáme zase nie trošku. Čo si zvyknem to chyťané hlasy? Ja prídem tomu, čo došlo zvyknúť a potom aj... Nemáš, že to bude kvizujú. Čo sa vidie, tak to nemá točiť. Jeho finku trošku potom. Mhm, to tak, jak bolo. Ne, on trošku schráti, ja to ne.
чехи дома, не? Mm-hmm.